Kto má ten tlmič vedľa mňa? Ja. Čo to máš za gun? Tu T951, čak sa to volá. To má tiež rýchly fire rate. Hej. Ale tiež tam mámo stojí 120. To je čo, AR-ko? Bullpup. Okej. Držím práve schody. Mám tu typko, A ja. na ľavých. Dobre, ja som dole, asi. Som jedného zranil. Pomoc, kryjte ma. Kryjem. Som úplne červený. Ja som tu u Miša. Jedného som možno dál, neviem. Kryjete tie druhé schody? Áno, som druhé jedno... Hoď tam granát, ak máš. Ja som jednoho downul tam. Idem z druhej strany. Ja dal dole. Zo schodov, či kde? Z tých schodov, kde som bol ja. Na šupu. A úplne... Nechápem, jak... Jaký ma ide? No. Majú tak gás. Filip. Okej. Si môžeš zobrať Míšo moju onu. Prebehol. Už sú dole, prebehol. Poď tuto. Počkaj, idem tak granát. Ja som nemal nabité. Čo ti jebe? Ja som nemal nabité. Dal si ho? Nie. Jeden je dole. Dvaja sú tu mŕtvi, ale to je asi druhý jeden je Miro. Idem k tým druhým schodom. Tu na niekto prebehol, či ne? Neviem. Ja som tam nahádzal 3 granáty, nemám už žiadne. Dobre, tam není mŕtvola, kde som Mám tu. Je tam stále. Kde je na pravých schodoch? Áno, napraví pri tebe. Iba vykúka oné. Okej. Jaj, tu si ty to. Dobre, a vyzerá, že dole priamo nemáme už nikoho. Hej. Kryjete niekto práve schody? Idem pozrieť. Počkaj, nie, ja som tu pri týchto druhých, no vy ste pri tých jedných, ja som pri tých Áno. Ja ich tu kryjem. Dobre, si nejaký dám. A toho, čo som ja downul, tak ten tu není. Takže neviem, či ho stihli resnúť. OK, ideme to tu. Držíš tie schody Maťo. práve, Pipo. Áno, práve schody pozerám. Maťo, skús to tu clearnúť, že či tu naozaj nemáme nejakú krísu niekde zaseknutú. Jak mňa zachránil ten armor, ty kokos. Brutálne. To je niečo u nás, či ne? Nie. Čo nad nami? Kokos, ale rašli to riadne, ty vole, ja som nestihol. Z obidvoch strán. Z obidvoch strán, no. To boli dva týmy, či jeden? Dva týmy, áno, dva. Museli byť dva. Jak by inak... Akože vedia byť aj jeden tým, že by sa to rozdelili 4 a 2 a 2. Čo mňa sere, že kurva, ja som tu na toho jedného downul a není tu do piče.
No, on nebol na tých spodných schodoch, ja som hodil granát na horné schody, ale neviem o tom, neviem, či zomrel. Dobre, ale pozerám... choď otvoriť safe. Hej, počkaj, Choď otvoriť safe. Počkaj, paskujem. Neviem teraz ešte. Musím sa tu paskovať. A mám obidve ruky rozbité. Prejsť nápas. Preto sa ti pomaly paskuje aj. Aj? Hej? Áno, to mám odskúšané, že vtedy sa pomaly paskuje. Už to bude skoro hotové. Ja som vybehol na typka, strelil som mu raz do chrbta a cvakli mi náboje. Nechápem akože, jak sa mi to mohlo stať. Ja som niekedy stihol reloadnúť, nemal som 50-kový zásobník. Kde bolo? No hore nad nami. V strede nad nami. Počujem veľa krokov. Piče, to sú také kokocké one. Mám tu typka! Idem. Zase zdrhol. Vylizol po schodoch hore. Je tam na tých schodoch, no. Som úplne rozbitý, musím sa healovať, došli mi náboje. Choď pozrieť ľavé, Mišo, ja... Zabil som ho. Nice. Jeden som molotov, len som... A budem musieť páskovať znova. Ale ešte tam je niekto, počujem tam dýchať niekoho. Dvaja boli určite. Lieči sa. Tiež. A dýchči. Nemám pušnúť? Nie. Musíme sa zostabilizovať nejak, lebo ja som sa stále akože nejak nedohýlil a mám stále tie ruky rozjebané. Mal som kedy. Skurvené NPCčka, ty vole, ty dávajú strašné šuky. Keď chceš sa môžeš healiť, ja toto sledujem. Kako toto je aké busy dneska. Akože mne najebali do hlavy, do hrude, všade, ty kokos, ja mám rozjebaný. A ja mám rozjebaný armor tiež. A ja. Ale že si ma Pipo tam na začiatku zachránil, ty kokos. Ja som sa čudujem, že som vôbec prežil, lebo však oni boli dvaja. Aha. A ja som tam nahádzal granáty a pozdrhali. Ale teda ten jeden downutý neviem kam zmizol. Podľa mňa... Čo je? To je nad nami. Mňa mám kontakt. Či? Ale ja som ho dal dole. Padol. Ani som nevidel, že padol, ale podľa mňa... Poďte to nám dvaja pozrieť. Ako padol, ja ho vidím, mŕtvolu vidím. Aha, dobre. Dobre, ja pozerám túto mŕtvolu stále. Či to bol hráč, alebo on iskal, neviem. Okay. Ja tiež armor zachránil teraz. Aj helma. Ja som dostal doxitu, ja mám rozjebaný gony. Vizor? Vizor, no. Ten padol jak hnilá hruška v tým oni dám mi do tých noh. Ak niekto môže ísť so mnou, aby som sa išiel aj pozrieť na tie schody. Tu nám máme niečo dolútené, či nemáme nič ešte vylútené? Ja som niečo dolútil tých dvoch, čo som tu zabil, ale inak... Trezor. Takéto veci. Trezor Nič? som OK, kontakt. Toľko mám rozjebanú. A...
schodoch? Na schodoch, na schodoch. Nezbehol dole, hej? Ne, ostal na schodoch. Naložil ja. Ja som poviem si, že strelil len, že Dobre, držím. sa dohýlim. Idem otvoriť ten trezor. Už je vylútený, nič tam nebolo. Ja, on je vylútený? Aha, Hej. okej. Dobre, Míra máme vylúteného? Nie, ani neviem, kde Miro. Nemáte. Ja som umrel na tých ľavých schodoch. Akože, Hore na nich? Dole. Tuto vpravo ležím. Toto? A jedna z týchto mŕtvol. Ja som mal ten fal. Čakaj, tak poviem si ale vylútený asi. Či? počkaj, neviem. Počkaj, idem na tvoj stream. Áno, ja mám Mirov file. Ak by ste mohli. Mirov file mám. Zober mi celý ruksak, alebo neviem. Ja som... Ale až máš miesto na zbraň, Mišo, tak by som ti ho dal, lebo ja som dosť plný a dosť ťažký. On má ešte druhý slot na zbraň, ale ak by ste mi mohli zobrať fal aj s obidvoma zásobníkmi, tam som mal ammo. To je... Jeden mám zásobník. Helmu. A jeden je v gane a jeden mám 50-kový. Dobre, super. Díky. Aký je veľký tento ruksak? Dobre, daj mi sekundu, ja to tu ešte skúsim. Killed by Falcon. Akože typek píkol na tých schodoch a one frame smrť. Akože to je tak frustrujúce. Ten rig, to si chcem ešte zobrať, Mišo. Tento, čo tu je? Hej, na zemi. Dostal. Kokos, ten je ale nagírovaný, ten už dostal 3 hlavy so štvorkovým ammo. Nemám... Bacha, on tam je. V poriadku. Máš nejaké throwables? Typek bude mať 6-kovú helmu, podľa mňa. Maťo, máš throwables nejaké? Ešte mám, hej. Teraz ide na moje schody, teda počujem sa blížiť pomaličky niekoho na mojich schodoch, ale ešte není sú. Piče, notebook som vyleptil. Niekto paskuje? Deagle? Typek tu na mojich schodoch zabíja nieko ako NPCčka. Maťo, idem potom za tebou, vyhoď mi tú mírovú zbraň niekde tam. Hej. Ide. Je tam. Bacha, Piko zrušil mi nohu. Môžeš to chvíľu? Áno, držím to, skúsim to. Akože... Keď vybehne len full auti a zároveň proste už sa schovávaj, lebo... Vyzerá, že má dobré ammo, typek. Ja by som mu tam nejaký throwable hodil, ale nemám jaký. Ja mám. Som vyhodil. No, už som vyhľadal sa. Ja by som si dal painkiller a pristane, zabudol som si ho najjednúť On ten má painkiller. tú bielu šeskovú helmu, tú motorcycle, či čo to je. Vieme si dať painkiller ešte teraz? No, môžeš. Ja to držím. Pipo, ty pozeráš tie práve, hej? Áno. OK. Dal si... Aha, to si dal. Počujem tu kroky pri tých schodoch. Počkaj, hodím tam.
volá. To si dal ty dole. Tu bežia nado mňou, NPCčka zabíjajú. Tam som ti vyhodil ten fál, počkaj, vydrž ešte. Poď sem za Ja mnou, už som Mišo. Ja už som Ja tu overweightenutý. držím, poď za mnou, poď za mnou. Počkaj, čo tam? No, aby si to mohol tu držať, toto je lepšia pozícia. Vyhodím ti ešte jeden zásobník k tomu falu na zemi. Počkaj, nechaj ma, ešte to drž, nechaj ma dopaskovať. Ja som dal dobrú pozíciu z toho dôvodu, že on tam by ma nečakal, vieš? Aha, okej. Lebo on sem bude strieľať hneď. Pravda. Stále ich tu počujem nado mňou. Volkovať. Akože, Tak či tak budeme musieť ísť na chvíľu, takže... hej. Máš pod sebou ten zásobník na ten fal. Podo mnou, predo mnou je. Dobre, ešte to pozri, Mišo, prosím ťa, ja si idem iba... Ja by som tohto chcel vylúčiť, ale... Lebo som úplne prázdny. Počkaj, dobre, ja si zoberiem len túto vec, čo som tu vyhodil a môžeš ísť ty potom. Miro, aké si tam mal ammo v tom fale? Prvé zlaté, prvých 25 rán a potom fialové. Počkaj, to nie je ten rig, tam tento bol... Má niekto Warrior rig? Nemám. Nič som nelútil ešte. Nie. Ja mám cowhide backpack iba nejaký Ja som ho u nevidel. seba. Okej, tak to... Tak potom nevedie, ja toto bol... No hľadaj, lebo Aha. Hej. ja ho nemám. Tu som ho niekde vyhodil, kurva. Ja som videl niekde nejaký položený. Typka! Koko, čo? Dal ma dole! Strašne, ten... Kde je? Na schodoch či kde bol? Na schodov, áno. Je dole? Nie, je iba zranený. Dal som si. Dobrá, čo teraz? Dávam si painkillery. Typek má Pušujú. zlaté ammo. MP5. Pušujú. Z ktorej strany? Down. Je mŕtvy. Ale ešte jeden sa mi zdá. Dobre, máte 2 minúty. Kde si, Pipo? Ja som pri schodoch z druhej strany. No, Dobre. Pipo, keďže si prázdny, tak ber moje Kde si ho dal? Kde si ho dal? Tu je. No tak choď zobrať ony. Maťo, ty si ktorý? Ten vzadu. Tam vzadu napravo. No tento. Toto? Hej. Ale ja som akože plný. Ja ho zoberem. Kokos Berem vestu, helmu, čo zbraň, alebo... Dobre, berem tvoj rík. Koľko máme? Pozerajte niekto minúty. Minúta 20. No. A oni neviem, kde So zbraňou neviem, čo ti zobrať. Ukašli na zbraň asi. To ty si strieľal? Áno.